Zdravím, tu Mesačná myš a toto je video pre CSF. Ako si dojsť k turmom. Je to skôr pre tých, čo tam ešte nikdy neboli, alebo pre tých, ktorí sú trošku zmetení po tom grafickom update, ktorý tam Žarek zhodil nedávno. Tak prejdete do banky, sumonete Titána, druhého si vezmete z banky, keď váš trip má byť dlhší ako hodinu. Skontrolujte, či máte aspoň jeden nahraný Sapphire Lantern, ináč keď sa vám podarí chcípnúť náhodou, tak sa tam nedostanete. A poďme. Cez dieru. Toto tu možno nebudete mať vykopané, tak treba vzať pickaxe. Pre tých, kto tam idú prvýkrát, asi to skopať. Neviem, či to ešte tak je, ale ja som to tak robil. Sorry za tú kvalitu, ale nemám počítač z NASA, takže toto je maximum, čo asi vydám ešte tomu, keď točím video PS 11. Použijete lanterna Light Creature a Into the Chasm. Keby sa vám podarilo chcípnúť, dá sa tam dostať za také 4 minúty. Možno 5, ale naozaj jeden energy pod do invu, pár šajkov, jeden tripod a myslím potom Gravestone updateu, že si všetko z Graveu vyťahnete na jeden klik, tak už to nie je potrebné, stačí tam nabehnúť, vybrať si to. Keď ste dole, tak zase na juh. Hore po jednom z rebríkov. Stieň, alebo čo to je. Do úst tejto lebky. Zase po ceste. A na juh. Teraz ste tu. Tak pokračovanie v ďalšom videu. Čus.